starých kronikách sa píše, že 24. októbra v roku 1726 spadali v kežmarku chumáče snehových vločiek s priemerom okolo 12 až 14 cm. Na rekord je to však stále málo. Ten drží podľa Guinnessovej knihy rekordov vločka s priemerom až 38 cm, ktorá spadla v Montane v januári 1887. Zajtra snežiť nebude, no pršať áno. Vitajte. Dážď prinesie od západu až juhozápadu zvlnený studený front, ktorý sa presúva do strednej Európy. Západne od nás sa na ňom prehlbí samostatná tlaková níž, pričom jej stred sa bude presúvať tiež na severovýchod. Cez deň sa do našej oblasti od juhu prechodne rozšíri výbežok tlakovej výše, ktorá prinesie zmenšenie oblačnosti a postupné ustávanie zrážok. Teplotne sa naše územie dostane do intervalu od 11 do 19 stupňov. Frontálne zrážky budú v noci miestami aj výdatné, a to najmä na strednom Slovensku. Počas dňa postupne zoslabnú. Zosilnie však vietor, ktorý zafúka od západu do 30, v nárazoch okolo 55 km za hodinu. Vo vyznačených okresoch sa do rána očakávajú výdatné zrážky s úhrnom od 20 ojedinele do 50 mm. Okrem toho bude nepríjemne veterno najmä na horách, kde môžu nárazy vetra dosiahnuť nad 110 km za hodinu. Pred nami je oblačná až zamračená noc. Na celom území bude pršať miestami aj výdatne, hlavne na strednom Slovensku. Ojedinele sa vyskytne hmla. Do rána sa ochladí na 14 až 9 stupňov a bude veterno. Po upršanej noci sa počasie cez deň postupne zlepší. Bude však veterno, preto sa oblečte teplejšie. Na západnom Slovensku sa spočiatku veľká oblačnosť postupne zmenší, až bude premenlivo oblačno. Na severe sa môžu ešte do poludnia vyskytnúť lokálne prehánky. Teplota vystúpi na 15 až 18 stupňov. Stred Slovenska očakáva zajtra najprv veľkú, neskôr postupne premenlivú oblačnosť s prehánkovou činnosťou najmä v Žilinskom kraji. Popoludní sa počasie zlepší a zrážky ustanú. Teplota vystúpi na 11 až 18 stupňov. Na východe sa tiež prebudíte do veľkej oblačnosti miestami s prehánkami alebo s dažďom. Neskôr popoludní zrážky ustanú a postupne sa zmenší aj oblačnosť. Maxima 13 až 19 stupňov a bude tu veterno. Po daždivej noci sa počasie časom zlepší aj na horách. Oblačnosti bude menej a zrážky sa vyskytnú len miestami. Bude však veterno. Vo výške 1500 metrov sa očakáva 6 stupňov. Slnko vychádza o 7 hodine a 26 minúte, zapadá o 3/4 na 6. V najbližších októbrových dňoch bude počasie premenlivé a v podstate do soboty sa každý deň vyskytnú prehánky, dážď alebo mrholenie. V noci a z rána s výskytom hmly, ktorá znižuje dohľadnosť. Teplota sa bude pohybovať väčšinou od 10 do 17 stupňov. V nedeľu má byť menej oblačnosti s oteplením na 13 až 19 stupňov, ale v noci klesne teplota na severe až k 0. Hmly dotvárajú atmosféru jesene už takmer každé ráno. V Banskej Štiavnici takto zapózovali Marike pri teplote 14 stupňov. V Martine sa taktiež na podhorí rozťahovali, ale nakoniec ustúpili teplým lúčom, ktoré však popoludní zakryla frontálna oblačnosť. Kto sa dnes vybral na prechádzku do prírody, urobil dobre. Zajtra už bude zem mokrá. Z počasia je to všetko. Krásny večer a dovidenia.